Už nejaký čas je medzi majiteľmi Javky alebo Zetky taká vec, že zvyknú si na miesto štandardného zapaľovania 6V montovať 12V. Toto je Gemo, toto je Vape. Áno, 12V je výhoda, ja som to tiež pocítil, žiarovky a tak ďalej, zvláda to smerovky a no, 12V je 12V, ale o čo ide? Tuto máme zapnutú váhu, 6V rotor, má koľko váhu? Dobre, nejaký 700, 3/4 kg povedzme. Rotor Gemo, asi tiež tak nejak. Vape necelých 700 gramov. Dobre. A teraz čo mám na mysli? Tu je hmota sústredená okolo čapu. Tesne. Hej. Voči ojničnému čapu. Poloha vonkajšku. Takže motor nemá s tým problém a tak ďalej. No. Ale tu, jak na tomto rotore, aj na tomto, už je váha nie sústredená okolo čapu, ako na starom, ale je vytiahnutá na vonkajšok a navyše tento má, myslím, priemer 100 mm a Vape má asi 107. Takže rovnaký výkon motora, a už to hodne presahuje cez ojničný čap spodný, čiže už je to väčšie rameno, že na väčšom ramene je sústredená veľká hmota. A tu ani nehovorím. A toto je čo? Mega Vape, ale to bude na 638. Ale skrátka takéto Vape rotor, takýto rotor je aj na tieto modely. No toto som si nevšimol, to mi nejak ušlo pozornosti. Dosť na tom, že je to ešte väčší priemer. Čiže keď to dám takto a takto, budeš tam stať. Že tu je os otáčania, tu je os spodného ojničného čapu a tu je vonkajšia plocha rotorov. Čiže os ojničného čapu a os hlavného čapu je určité rameno. Kdežto tieto sú ďaleko cez rameno, na ktoré tlačí ojnica a výkon motora a tak ďalej. Čiže motor musí vynaložiť viacej sily na roztočenie týchto dvoch rotorov ako pôvodného rotora, ktorý je menší, aj tá hmota, že je sústredená okolo hlavného čapu. Takže, čo tým chcem povedať, že možno si niektorí všimli, že naložili jedno z týchto dvoch zapaľovaní a motorka, teda respektíve výkon motora, ako keby trošku zlenivel. A pri tomto ma napadla jedna vec, ako to poriešiť. Odľahčenie klukovky. Mám tu rozpracované dve varianty. Prvá varianta 4 odľahčovacie otvory na jeden kotúč. Druhá varianta len 2 odľahčovacie otvory na jeden kotúč. Takže pri prvej variante,
keď dám 4 otvory na jednom kotúči, 4 otvory na druhom kotúči. Týmto spôsobom by som odľahčil klukovku zhruba o 3/4 kg. To by zodpovedalo asi tak váhe rotoru, zapaľovania vape alebo gemo. Ale mohlo by sa stať, že by som potreboval držať motor viacej v obrátkach, lebo nemala by sa kde naakumulovať energia pre chod motora. Kdežto druhá varianta, tam by bolo odľahčenie 2 otvory na jednom kotúči, 2 otvory na druhom kotúči, dohromady necelých 400 gramov. To by bola len polovička váhy rotoru, zapaľovania, čo by mohlo byť priaznivejšie. To, pre ktoré sa rozhodnem, to si ešte musím nechať prejsť hlavou, aby sa nestalo, že hups, voľako to nevydalo, musím motor držať v otáčkach, aby niečo vládal. Ten motor musí mať aj nejakú svoju kinetickú zotrvačnosť, tá klukovka. Takže aby som o to nejak neprišiel. Robím to všetko bez prepočtov, to by som musel na to chodiť vyštudovať vysokú školu, technickú a ja neviem čo. Takže toto idem v úvodzovkách, ako sa mi to páči. No, ale skrátka, odľahčiť klukovku určite nie je zlý nápad. Takže trošku zábavy v programe pre vizualizáciu, aby bol človek viacej v obraze. Takže toto je tá prvá varianta. 4 a 4, 8 otvorov, zhruba 3/4 kg dole. Uvidíme. Asi takto nejak by to vyzeralo. Samozrejme, o nič sa mi nechcelo modelovať, to by bola ďalšia robota. Ide o tú klukovku, o tie odľahčovacie otvory. To, čo je tam tmavé, hnedé, to už použijem či korok, alebo teflón, silón. Už ma napadli aj mrazové zátky tam nalisovať a zatémovať, aby sa to, nedaj Bože, nejak neposunulo do boku. Takže toto je tá prvá varianta. A toto je druhá varianta. Len s 2 odľahčeniami na jednom kotúči. To je tých 380 gramov. Tých necelých 400 gramov. Takže asi takto nejak. A tiež výpon, korok, silón, teflón alebo zátky. Jedno z toho. Podľa toho, čo skôr zoženiem.